Dobré ráno, vítajte pri dni číslo 6, ktorý je zamračený a upršaný. Tu sme sa vyspali dnes veľmi dobre, večer sme si spravili oheň, bolo vnútri teplo, dokonca som nemusel byť po dlhej dobe ani taký naobliekaný. No a dnešný plán je taký kratší deň na útulňu, respektíve Refugi Comas den Vidal. Včera, keď som s nimi volal, som sa ako si s nimi nedohodol, pretože mal mi týpek poslať e-mail, aby som mu poslal nejaké personálne dáta. Nič mi nedošlo, tak uvidíme, že keď tam dojdeme, či vôbec bude voľné. Nechajme sa prekvapiť a veríme, že tento dážď už pomerne rýchlo prejde. Snáď, podľa predpovede to vyzerá, že už teraz má byť poloblačno. Nesedí. Dobre, ideme teda na deň číslo 6, priatelia. Pri zostupovaní do STN-su by som mohol povedať niečo o stave baterky v Enduro 3, čiže navigáciu som zapínal 8.2, dnes máme 13.2 a som na 33%. S tým, že za posledné 2 dní slnka moc nebolo a celkovo dnes je zamračené, to znamená, že ten solár toho moc nepoberie. Sa môžete pozrieť. To znamená, že je to podľa mňa veľmi, ale že veľmi dobrá výdrž batérie. Aj keď nesvieti slnko, tak tá baterka nejde až tak prudko dole. No a keď začne tak intenzívne svietiť práve tu v stredozemí, tak tá baterka sa pomerne drží. Čiže paráda, týmto tempom by som teoreticky mohol vydržať až do Port d'Antrax, čiže do finále. Nechám sa prekvapiť. Keby to tak bolo, tak by to bolo neskutočné. Pomaly už zostupujeme do STN-su, nie sme tak ďaleko a naskytli sa nám takéto veľmi pekné výhľady. A kombinácia toho mora s tými zahmlenými horami má niečo do seba. Musíte uznať aj vy. Musíme ešte spomenúť jednu výhodu GR-ka na Malorke, že pokiaľ zídete na asfaltku, tak dlho na nej nezotrváte. Vždy popri asfaltkách sú spravené takéto cestičky. To znamená, že ak ste človek, ktorý nenávidí asfaltové cesty, tak toto je presne riešenie pre vás. Vidíte, že tu je asfaltka a tu je klasický trail. Palec hore. V pozadí už vidíme obec Estejens, kde teraz smerujeme. No a za ním potom neskôr pôjdeme do tých oblakov. Bude to zaujímavé. Tešíme sa. V tomto momente vás už vítam v ďalšej malinkej obci Estejens, ktorá má okolo 400 obyvateľov. A na týchto 400 obyvateľov je tu bankomat. To som ešte u nás fakt takéto niečo nevidel, že opäť palec hore pre Malorčanov. No a idem teraz nájsť potraviny. Potrebujem si nakúpiť veci, keďže ďalej už nejaká obec nebude až St. Elm, takže musím si kúpiť pomerne dosť jedla a súčasne aj pitie, že idem hľadať, či dačo nájdem takto do obeda. Dobre, opúšťame obec Estejens. Bohužiaľ všetko pozatvárané, reštaurácie, chcel som si dobiť elektroniku, bohužiaľ, ale našťastie tu bola otvorená jedna večierka, kde sme si nakúpili jedlo na najbližšie 2 dni, pretože najbližšia civilizácia bude v St. Elmeáš. No a verice dúfame, že na tej Refugi Vidal bude otvorené, že si tam potom dobijeme tú elektroniku, ale počasie sa začína postupne zlepšovať. Pozerajte, niekde odtiaľ sme došli zozadu a už vidíme aj modrú oblohu. Veríme, že dnes ten deň bude ešte krajší a krajší. Dobre, ideme na stúpanie ku spomínanej útulni. Tak ako tomu bolo na Stezce Českém v Orlických horách, kde som mal taký typický song, ktorý som stále počúval dookola od The Offspring, tak teraz pre GR221 mám tiež taký špecifický song. A to je song od skupiny Green Day, Pollyanna, ktorý je taký energický a výborne sa mi stúpalo, keď som ho počúval z Bany Albufaru smerom hore na útulňu.
Čiže toto je presne song, ktorý budem počúvať až do Port Antrax, do finále. Vidíte, že aj teraz už mám slúchadlá na tejto asfaltke. Tak si ho idem pustiť, keď skončím toto parciálne videjko. A budem to teda počúvať až do finále a šlape sa mi hneď lepšie. Čiže možno aj odporúčanie pre vás. Vypočujte si to na Spotify a na takomto treku, keď idete veľakrát po asfalte, je to super song. Inak teraz som si uvedomil, že v rámci včerajšieho dňa som vám zabudol spomenúť, že sme prekonali už 100 km na treku GR221, čiže skvelý pocit. A stovečka už je veľmi pekne a čo sme si prešli mnoho krásnymi úsekmi, to už sa nedá spočítať, čiže parádička. Teraz máme na útulňu cca 2,5 km a cikcakujeme na hlavnú cestu, ktorá už je takto nado mnou. Takže pokračujeme ďalej cez tento pekný borovicový lesík. No a máme tu najnovší updateík. Pred malou chvíľkou mi Dánka písala, že útulňa v skratke Vidal je zatvorená. To znamená, že z kratšieho dňa sa stáva deň dlhší. Neviem, koľko to vychádza kilometrov, ale okolo zostúpaním 1000. Nevadí. Preto je možno aj také odporúčanie pre vás, že tieto útulne si treba vždy dopredu zarezervovať, obzvlášť v lete. A minimálne takto cez tú zimnú sezónu si treba zistiť, či vôbec sú otvorené. Čiže na toto určite nezabúdajte, aby ste potom nešlapali viac, ako ste pôvodne plánovali. Priatelia, dostávame sa do hmly. Troška zmena počasia takto v horách. Za chvíľočku sme na útulni. OK, takže dorazili sme ku útulni Coma Vidal. Môžete si všimnúť, že je tu totálne ľudoprázdno. Absolútne ani nohy. Takže nič. Je to taká medzizastávka, tu sme teda mali pôvodne finišovať, ale v podstate aj tak málo času, tak ideme ďalej. A čaká nás ešte stúpanie nejakých 350 výškových a nejakých 6 km. A verím, že niečo nájdeme dnes na nocľah. A bude to tak, no. Teraz pôjdeme kúsoček po hmle, ešte ideme do kopčekov, do takej výšky 750, že bude tam viacej fúčať a bude tam ešte väčšia hmla. Ale bude to mať takú mystickú, špeciálnu atmosféru. Stúpame na kopček Esca Celet, tuším 752 metrov nad morom a výhľad asi nebude, čo poviete. Vľa by sa tu dala krájať. Nevadí, veríme v to, že ďalšie dni predsa len to slnko vyjde. Tento úsek, ktorý aktuálne ideme, je asi taký najproblematickejší, keď máte hmlu a je tu tak veľa východných chodníčkov, tak tu sa jednoznačne hodí navigácia priamo v hodinkách, aby ste mali trasu rovno pred očami. Aby ste neschádzali niekde úplne iným smerom. No a sme na najvyššom dnešnom kopčeku 857 metrov. Ani som neveril, že až takto vysoko sa vyštveráme. Tá útulňa bola 550, ale krásne sa tu, nazvime to, že prelieva tá hmla vplyvom toho silného vetra. Toto je už taká typická vysokohorská turistika. Má to niečo do seba. Wow. Čakám ešte na Barču a budeme sa za chvíľočku postupne spúšťať dole. Sme na najvyššom bode, poď. Je to tam. 857 metrov.
Hovoril som v predošlom vstupe, že je typické vysokohorské podmienky. Trošku výdych, nádych a ideme z tohto Mordoru dole. No, navigáciu je to občas trošku problematická, ale teraz ideme tadiaľto dole pomedzi tie skaly. Vyzerá to zaujímavo, ale fučí neskutočne. No a v rámci dnešného dňa konečne niečo vidíme. Hurá, pretože zatiaľ sme išli stále iba do hmly. No a v tomto úseku ten terén je fakt, že strašný. Samý hnusný ostrý šuter. Juj, budem už rád, keď budeme dole na asfaltke. Čaves, priatelia, vítam vás už v závere 6. dňa, ktorý bol prevažne taký zahmlený, z rána upršaný, hore fúkalo neskutočne, na tom najvyššom bode v tom 857 metrov nad morom a bolo to také bezvýhľadové, ale potom keď už sme začali schádzať na asfaltku dole, tak už sa nám zrazu niečo otvorilo, že konečne sme vedeli, do čoho kráčame, ale v podstate, ako sa môžete všimnúť, som naobliekaný neskutočne. Zima je, fúka tu a není to ideálne. Predošlé 2 dni boli, mám pocit, teplejšie. Dneska to bolo také všelijaké. Ale dali sme okolo 22 km s tým, že sme nerátali, že toľko ani dáme, pretože sme chceli spať na tej útulni Vidal. Casa Vidal, či tuší, tak sa to volalo, lenže to bolo kompletne zatvorené, tak sme to potom museli ťahať ďalej, tuším, ďalších 8 km. No a práve do tohto bodu, v ktorom to ukončím a ideme ešte na obytko. Dobre, toto by sme mali zhruba tento deň číslo 6, no a potom vidíme sa zajtra pri dni číslo 7, ktorým bude predposledným dňom. Dobrú noc.